Vaša obľúbená relácia Holubník je tu opäť a tak sme aj my zavítali na 4. Európsku výstavu poštových holubov v Brne. No a ako táto výstava prebiehala, tak to si môžete pozrieť v nasledujúcich minútach. Prajem vám príjemný zážitok pri sledovaní. Pán Novotný, vy ste organizátorom 4. ročníka Európskej výstavy poštových holubov v Brne. Tak ako prebiehala výstava a čo všetko ste pripravili pre návštevníkov? No zatím vám můžu říct, jak probíhaly přípravy. Hlavně ty byly velice náročné, protože myslím si, že po 31 letech, když něco takového mimořádného, jako je mezinárodní výstava v republice pořádáte, tak chybí zkušenosti, ale nadšení bylo, takže jako myslím si, že připravili jsme to jakž tak dobře. A co se týká toho, co pro ta návštěvníky tady je, tak zúčastňuje se 13 států evropských. Bude tady zhruba 900 nejlepších holubů, jak z České republiky, protože je to současně i celostátní výstava České republiky, tak zhruba 400 holubů z Evropy. A myslím si, že až na absentující Německo a Holandsko, tak je tady celá evropská špička a určitě chovatelé ocení špičkové holuby, kteří tady jsou. Mimo to se tady prezentuje 45 prodejců holubářských potřeb a holubů, takže ten kontakt s tou Evropou, špičkovou Evropou i na této úrovni, jako jsou ti dodavatelé a výrobci, tady je a pro chovatele je připraven. Ako by ste zhodnotil túto 4. Európsku výstavu poštových holubov v Brne? It's a very good exhibition, very nice. Je to veľmi dobrá výstava, vidím tu excelentnú organizáciu a táto udalosť sa Brne podarila. Poľsko získalo jednu z hlavných ocenení. Aké ocenenie to bolo a za čo? Przede wszystkim witam Państwa serdecznie. No, Polska wygrała klasę sport i pierwsze miejsce mamy w samiczkach w standardzie. Piękna samiczka. A wystawa bardzo fajna. Jarek Nowotny super to zorganizował. Piękna baza hotelowa i tutaj na hali atmosfera przyjemna. Bardzo fajnie tu jest u Państwa. Pán Dudzik, Slovensko je tiež zastúpené na tejto výstave, tak nám popíšte, či získalo Slovensko nejakú cenu a za čo a ako ste spokojní s organizáciou tejto výstavy? Tak Slovensko spolu s Českou republikou, Poľskom a Maďarskom vlastne sú zakladajúce krajiny stredoeurópskeho regiónu a tejto výstavy. Čiže je to v poradí 4. Prvá bola na Slovensku, potom bola v Poľsku, Maďarsku a teraz tu. No a či sme spokojní, no tak samozrejme človek nemôže byť celkom spokojný, pretože vždycky sa dá dosiahnuť niečo viac. Momentálne dá sa povedať, že sme spokojní so štandardom holubov, kde sme získali prvé miesto alebo zlatú medailu a bronzovú medailu. No, trošku nás sklamali holubice, ale dá sa povedať, že sme čakali u štandardných holubov taký výsledok, aký je, pretože už na celoštátnej výstave v Nitre veľmi nebolo teda z čoho vybrať. Už bolo jasné, že tie holubice by mohli byť o čosi lepšie. No a v športových kategóriách tak sme vlastne za Poľskom, Českom, ale nie je to nejaká taká priepastná strata, takže možno, že na olympiáde v Budapešti predsa len nejaká medaila bude. Pán Bardoš, ako hodnotíte túto Európsku výstavu poštových holubov? Nagyon szép kiállítást csináltak véleményem szerint a Českí usporiadatelia urobili veľmi peknú výstavu. Môžeme tu vidieť najlepšie holuby z celej strednej Európy, ktoré spĺňajú najprísnejšie svetové kritériá FCI. Poliaci dosiahli veľmi dobré výsledky, ale dobré výsledky dosiahlo aj Slovensko, Česká republika, no a Maďarsko sa umiestnilo na 4. mieste, s ktorým som veľmi spokojný. Výborná organizácia prispela aj k dobrému spropagovaniu tohto holubiarskeho športu. Közép-európai kiállítás a postagalom sportnak. Firma Bricon je generálnym sponzorom 4. ročníka Európskej výstavy poštových holubov v Brne. Tak približte nám nejak bližšie túto firmu, čím sa vlastne zaoberá.
Firma Bricon vyrábí elektronický konstatovací systém pro chovatele poštovních holubů, který zaznamenává holuby, které se vracejí ze závodu elektronicky. To znamená, že ten chovatel nemusí ty holuby v holubníku plašit, chytat, brát je do ruky. Je to mnohem snazší. Firma Bricon je jedna z prvních, která se vlastně zabývá výrobou a vývojem těchto systémů a dneska je vyváží do 85 zemí světa. Popíšte nám nejak, ako volakedy fungoval tento merací systém. Chov poštovních holubů samozřejmě provozujeme a naše generace před námi provozovali dávno a dávno. Tehdy se každý holub, který se nasadil na závod, musel opatřit závodním plíškem nebo gumičkou a tenhle holub po návratu ze závodu musel chovatel ho vzít do ruky fyzicky, sundat mu plíšek, strčit ho do takové tuby a do konstatovacích hodin. A tím vlastně vznikaly problémy, protože celý holubník byl okamžitě nastartovaný, když tam některý chovatel byl trochu rychlejší, aby dosáhnul dobrýho času. Tehdy, protože ten vlastně holubářský sport zaznamenal největší rozmach po druhé světové válce vlastně a bylo nepřeberné množství chovatelů. V každé vsi bylo 10-15 chovatelů poštovních holubů, ovšem na trhu nebyly konstatovací hodiny, tak se stávalo, že ty chovatelé museli vedle do vsi do hodin, kde byly třeba jedny konstatovací hodiny pro, řeknu, 2 vesnice. A dokonce došlo na šarvátky mezi tím, protože on tam chtěl být dřív než ten jeho kamarád s tím plíškem nebo s tou gumičkou a kolikrát jí někdo spolk, protože ji měl v puse. A byly to takový, řeknu, komický příběhy, ale dneska ten chovatel sedí v klidu, vidí holuba, přiletí, ten systém ho přečte, konstatuje a prostě není tam na holubníku žádný vzruch, je tam klid a pohoda a ty holuby jsou daleko vůbec klidnější celkově. Prinesla firma Bricon na túto výstavu aj nejaké novinky? Určitě. Firma Bricon vyvinula v podstatě systém, který usnadňuje chovateli práci s daty. To znamená, že v okamžiku konstatování poštovního holuba při doletu na holubník tenhle systém umí přenést přes internet v podstatě den, hodinu, minutu, sekundu příletu a program, který máme v počítači, který jsme také vyvinuli, okamžitě seřadí pořadí těch doletlých holubů, to znamená, že ten chovatel okamžitě vidí na monitoru, jak se ten jeho holub umístil, v podstatě během několika sekund, což je úžasná věc. Pán Krupan, ako hodnotíte túto výstavu? No, dneska to vyzerá, že to bude nadštandardné. Piatkový termín bol taký vlažnejší, ale táto sobota to je hotový bláznenec. Už mi to pripomína našu slovenskú Nitru a to už je čo povedať. Aká je skladba návštevníkov? Tak piatkový termín tu prevládali ruskí a ukrajinskí klienti, to bolo jedno veľké show, oprašil som svoje staré jazykové znalosti, veľmi sa mi to hodilo, ďakujem pani profesorke. No a sobota začala ukrajinským náporom a samozrejme českí a slovenskí kamaráti, to je už obligátne, stabilné, ale Chorváti nás dostali na kolena, to musím priznať. Ako by ste zhodnotil kondíciu poštových holubov na tejto výstave? Poštovní holub jako takový, to je prostě sportovec. A cílem chovu poštovních holubů je dosáhnout chovatelských úspěchů. A ty můžou dosáhnout jednak zvířata původově na výši, ale hlavně zdravotní kondici. Ta kondice je prvotřídní. Na takovéto akci můžeme 100% garantovat za to, ty, co tady jsou, že jsou naprosto zdraví, naprosto odpovídající standardu, který potřebujeme. Aké najčastejšie chyby robia chovatelia poštových holubov? Těch chyb je celá řada. Jednak je potřeba vždycky zhodnotit svý síly, na co ten chovatel má. Není problém získat velice kvalitní chovný materiál, ale je problém z tohoto kvalitního chovného materiálu udělat opravdu špičkové závodnici. To nedokáže každý. K tomu už musí mít vztah, musí mít určité vrozené vlastnosti, ale hlavně pečlivost a odpovědnost. Ako hodnotíte túto výstavu? Tato výstava, kterou uspořádal Českomoravský svaz, myslím si, že je na vysoké úrovni. Vysoké úrovni po stránce jednak sportovních úrovně holubů a jednak po stránce společenské. Ono totiž takovéto akce mají velice důležitý význam, hlavně po té celospolečenské stránce. Ako hodnotíte ocenenie Českého zväzu? Ocenění českých chovatelů na této výstavě je naprosto prvotřídní. Vždyť vítězství, který jsme suverénně prostě dobili
je neopakovatelný. Ale byli bychom rádi, kdybychom ho mohli opakovat ještě v budoucnosti. Pán Kubáček, my vám srdečne gratulujeme. Vy ste sa stal generálnym majstrom Českej republiky. Prezrate nám, koľko holubov ste mali na tejto výstave a či ste mali nejaký špeciálny trénink? Dobrý den, já vám děkuji v prvé řadě za gratulace. A na této výstavě, co se týká středoevropské, tak jsem měl 4 holuby z mého chovu, kde teda jednomu se podařilo získat zlatá medaile v kategorii H. A jinak jsem tady měl dalších asi 9 holubů, 8 nebo 9 na celostátní výstavě. Té práce bylo hodně. No. Holubáři, co to znají, tak ví, co to obnáší. Hodně času, hodně trpělivosti, dřina, kvalitní krmení, takové ty věci okolo všechny. Člověk se musí umět obětovat určitým holubům. My ti srdečne gratulujeme k cene, ktorú si získal. Prezrať nám, koľko máš rokov a za čo si vlastne ten pohár dostal? Je mi 10 let a pohár jsem dostal za mladých chovatelů do 18 let. Kto ti pomáhal? Táta. Ako dlho ťa to baví? Budou to 3 roky. A máš aj nejaké svoje holuby? Mám. Koľko? 50. To je také trošku nezvyčajné, že vidíme, že dievča vyhralo cenu. Pochvál sa nám, akú cenu si získala? Mistrovství do 18 let. Ako dlho sa venuješ tomuto športu? 2 až 3 roky. Kto všetko ti pomáha? Tačka a deda. Máš aj nejaké svoje holuby? No, aký oblíbený mám. Takže v mene našej produkčnej spoločnosti, ktorá vyrába reláciu Holubník, tak aj my ti venujeme takéto DVDčko, kde máš 10 častí o chove poštových holubov. Děkuju. A 6700 po druhé. A 6700 po třetí. Děkuju. Ole, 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 ole. Ať je Morava, Čechy a Slovensko. A chovatele poštovních holubů, pořadatelé v Brně, špičkově udělaná evropská výstava. Súčasťou bola aj charitatívna dražba, kde sa dražili holuby špičkových chovateľov. Výťažok z dražby putoval pre nadáciu pracujúcu s deťmi a nevidiacimi. Nadácia Altego tak získala 35 100 korún českých. Pán Krajčík, ak by ste mal zhodnotiť alebo porovnať výstavy na Slovensku a v Čechách, je tam nejaký rozdiel? Tie výstavy sú v posledných rokoch veľmi podobné, keď sme v roku 2007 zakladali Stredoeurópsku federáciu a dohodli sme sa, že budeme každé 2 roky túto výstavu organizovať. Na Slovensku bola organizovaná prvýkrát v histórii, toto je už 4. ročník po Slovensku, Poľsku a Maďarsku sa teda stretávame v Brne, je to všetko ako cez kopírak, podmienky sú rovnaké, propozície sú rovnaké, občas sa menia tí víťazi, no a samozrejme tí kamaráti okolo a zúčastnené štáty, to sú vlastne stále tí istí ľudia, takže sme tu, aby sme sa stretli, porovnali si holuby, porozprávali a keďže sa nám blíži jar, znovu sa pustili do chovateľskej práce, do čistenia holubníkov a prípravy manšaftov na ďalšie roky. Stretnúť dámu na výstave poštových holubov je trošku také netradičné. Ako ste sa vlastne k tomuto dostali? Ja som sa na takéto holubárske akcie, toto už teda nie je moja prvá akcia, dostala cez môjho priateľa, chovateľa poštových holubov a je naozaj pekné vidieť, že je tu veľa nadšencov, veľa pánov, ktorí majú záľubu práve v tomto športe, ale škoda, že teda tie manželky alebo partnerky s nimi nie sú a možno by mali aj pekný výlet taký spojený aj s výstavou a aj teda spoločnosti manželov a partnerov. Som rada, že na výstave na 4. ročníku Európskej výstavy poštových holubov v Brne sme aj stretli, dá sa povedať, že našich kolegov, Nitrančanov. Ako ste spokojní s touto výstavou? Snáď možno toľko povedať, že výstava bola zo strany organizátorov veľmi dobre urobená. Ja, čo by som jedine vytkol organizátorom, tak to je strašne malý priestor medzi predávajúcimi, tá ulička je strašne úzka, takže toto do budúcna možno by bolo troška viacej zlepšiť. A čo sa týka sedenia, je to veľmi dobré.
aj priestory na všetko, takže tá spokojnosť myslím, že zo strany Slovákov určite bude, tak je ich tu veľa, takže určite budú potešení aj z tejto výstavy. Takže. Ste chovateľom poštových holubov, prezráte, koľko máte holubov? Ja, to je veľmi ťažká otázka, každý chovateľ má podľa toho, na čo má, takže z našej strany je to okolo 300 kusov, s bratom to chováme, takže je toho hodne. Ako ste spokojní vy s výstavou? Našiel ste niečo, čo ste chcel kúpiť? Tak spokojný určite som a ja si myslím, že aj ostatní chovateľi, čo tu navštívili ze Slovenska, že sú spokojní. Táto výstava predstavila výkvet najrýchlejších, najvytrvalejších a samozrejme najkrajších európskych poštových holubov v 10 súťažných kategóriách. Záver 4. európskej výstavy patril slávnostnému gala večeru, na ktorom sa odovzdali ceny tým najlepším. Kategória štandard, poradie štátov. Z 13 prihlásených štátov sa na 4. mieste umiestnilo Maďarsko, na 3. mieste bolo Slovensko, druhú priečku obsadilo Poľsko a prvenstvo získala Česká republika. Kategória šport, v ktorej poradie štátov bolo nasledovné. 4. miesto Slovensko, 3. miesto Česká republika, 2. miesto Rumunsko, 1. miesto Poľsko. Víťazom srdečne gratulujeme. 17 minút relácie je v závere. Verím, že si na svoje prišli hlavne všetci tí, ktorí sa na túto výstavu nedostali. Na ďalšie stretnutie s vami sa teším opäť na budúce. Dovidenia.